Čaute kamaráti, kamarátky. Dneska je Valentín a dneska, neviem či ste nezabudli, dneska musíte byť zamilovaní, hej? Aj keď proste včera vás niektoré veci vytáčali, tak dneska všetko láska musí byť, proste darčeky, kvetinky, hento tamto. A ja som sa vybral na prechádzku, hej? Jednakže moja najväčšia láska je mobil. A druhá vec je, nemôžeme sa zobrať, hej, bo to nie je tradičná rodina. A druhá vec je, že som sa vybral tuto ku Košickému čínskemu veľkému múru na rekou, kde sú veľké pravdy. Tu hneď, hej. Napríklad. Hej, že keď dneska vám nevychádza, že toto, darčeky, hento, tamto, láska, že tu si prečítajte, hej. Každý deň je deň, kamaráti, kamarátky. Takže keď nie ste schodčí, to aj tak nemáte šancu pochopiť, ale pointa je, že fakt ten deň lásky je vlastne každý deň, hej. Takže nemusíte sa opičiť po nejakých, ja neviem, po takých, čo proste celý rok si nenajdu na lásku a len ten jeden deň akože joj, vyznanie, bo reklama, hej. A ja vám poviem rovno, láska je každý deň a najlepšie vedia, čo je láska Košičania a Košičanky. Hej, láska je, keď je dnuka, kamaráti, kamarátky, hej, keď je to dnuka, ten dobrý pocit, hej, v tom srdiečku a nie, že joj, tá dal mi darček, tam ma asi ľubí. Hej, to si vyhoďte z hlavy, to sú proste kaleraby. Kamaráti, kamarátky, želám vám krásneho Valentína, hej. Ondrej z Košíc, čaute.